Filipa a jeho LP orchestra nás privítali. Ďakujem vám, pani, tiež vás pozdravujem. Po týždni je tu opäť MM Show a na jej pôde zase naše milé diváctvo tu v štúdiu i tam pri obrazovkách. Aspoň dúfam. Teda. No, Petra Pišťanka som ešte nepredstavil. To je on. Vidíte, hneď v úvode som sa tam zadrhol, totiž taká predstava ma prepadla. Viete, vy tu na to máte páky. Dá sa vôbec zistiť, že či už hneď tak za začiatku nás vôbec niekto sleduje, vypozorovať to, vytušiť aspoň cez ten prístroj? Ako prvý nám napísal 2221 Prpo z Bratislavy. Prpo, toho poznám. Veľmi sa ospravedlňujem, že nesledujem každú reláciu MM Show ráno, však vždy skoro vstávam a večer bývam už taký unavený, že málokedy vydržím tento výborný program pozerať, čo ma potom veľmi mrzí. Je mi ale jasné, že STV túto reláciu nezaradí do divácky atraktívnejšieho času, napríklad o 20:00, takže mi neostáva nič iné, len vo štvrtok vydržať a nezaspať skôr, kým sa neskončí MM Show. No pozor, ešte vysielame, Prpino, aby som ti povedal, to je kamarát, totiž... My vysielame aj oveľa skôr, už nejak hneď po jednej hodine ráno, čo je zase noc, vlastne ide repríza tohto nášho programu. Takže, ale ja som nemyslel na toto, že takto to zistiť. Viete, sú údajne takí machry, že vám vlezú do počítača na diaľku, z Ameriky trebárs, viete, a tam to prekutrú a všetko zistia, všetko prečíta. Čo z bankového účtu vám pokojne 300 korún slovenských. Aj v Amerike, na čo to tam je, nechápem, rozumiete, ale že či by ste to aj vy vedeli opačným smerom a zistiť, čo oni tam. No naučiť by som sa to asi naučil, neviem to, ale celkom by ma to zaujímalo. Niekedy, keď je taký problém so zloženkami a s účtami. Aha, tak zatiaľ nie. No, takže doškolovák nejaký treba. No, ja sa spoliahnem na to, že to ako zvládnete časom. Fajn, som rád, že nás sledujete zrejme a že nám budete písať. Na náš počítač zaútočiť môžete pokojne, teda e-mailami. Samozrejme, adresa je už známa. Ja si myslím, že tie informačné úvody môžeme prudko zostručňovať. Píšte, skrátka. Peter, vy vôbec píšete ešte klasický list? Niekedy napíšete, viete, ozdobný vodotlač, obálka, adresa, známka, pošta. Čo? Alebo už len e-maily? Priznám sa, že ja už takmer ani rukou nepíšem. Ja už naozaj len tým... Viete, že... Ukazujem samozrejme dvojručne a píšem iba jedným prstom, ale... Hovorí sa, že naozaj niektorí ľudia už majú sem tam problémy. Ako sa píše G? Keď majú rukou napísať, lebo tuto ťukajú SMS-ky, to zase palce mohú... G, H, K. F je veľmi ťažké. No. Aj Q je dosť ťažké. To sa nezdá. Ja som takto zhruba, to len základ, predstavil, no zďaleka nie všetkých účinkujúcich a až tak skoro hneď aj nepredstavím. Ja si myslím, že treba pekne po poriadku po jednom vám ich dávkovať, vážení diváci. Pekne po malých dávkach, aby nebodaj nejaké prejedenie nenastalo. Bože, ja tu o prejedaní a na východe tam... Naši vyhľadovaní spoluobčania spúdu seba záchovy, proste zo snahy o prežitie, holý život. Vykrádajú tam, vyhrabujú predajne potravín, až som sa zahambil na malú chvíľu. Ale iba na malú, lebo zase vieme my všetci, že obchody nebudú dlho ohrozené, že naši vysoko kvalifikovaní, napriek tomu nezamestnaní spoluobčania sa čo nevidieť vrhnú na rodinné domy, takže v obchodoch zase zavládne pokoj. Možno aj preto, lebo už údajne aj polícia dostala pokyny, čo treba robiť, keď sa kradne. A to je, iste mi uznáte, výrazný posun. Nečakaný zvrat. Ja viem, no si poviete, no vtipkuješ tu blbče a tam bieda a ja neviem, je to neľahké. Je to neľahké, keď zvlášť tí naši nezamestnaní, síce až od marca, ale predsa len, budú mať znížené tie sociálne dávky, ktoré už teraz lenže pokryjú skromné nároky na fajčivo a piatikum. Nehovoriac už o húfe skromne zaodetých detí, ktorých jedinou ambíciou
je školopovinná dochádzka. Žiaľ, ťažba dreva a zber zemiakov nedovolia naplno rozvinúť talent. Ja viem, no, tak to potom ide s ľuďmi dolu kopcom. Tomu sa nie je čo tešiť. I keď chcel by som poznamenať, MM Show vám ponúkne aj takého človeka, ktorý je rád, keď to s ním ide z kopca. Ten človek je už tu. A kamera zvaná Jimmy Jeep ho už aj priváza medzi nás. Pán Jaroslav Slávik. Tak tento mladý človek, prosím vás, je historicky najúspešnejším našim reprezentačným sánkárom. Chcem povedať, samozrejme, Jaroslav, ja som rád, že máme konečne v ďalšom športe človeka, ktorého môžeme predstaviť ako konkurenciu pre kohokoľvek na svete, ale predsa len sánky. No, tak, sú športy atraktívne, zaujímavé, sú skialpinizmu si vezmite, hej, leteckú akrobáciu, judo a mnoho ďalších. To naozaj nemôže každý. Ani nevie. Ale sánky, no na sánka už sedel každý. Nie. No tak, vážený, prosil by som záber na obecenstvo. Jednu ruku. No dajte mi niekto ruku hore, kto v živote nesedel na sánkach. No, vidíte to? Jednak sa hanbia, jednak je to tak, že sedel každý. No, takže u vás je to asi taká recidíva. Do vás drží ešte z detstva stále? Čo? Snažím sa, no. Áno? Pokračovať v detstve. Áno, takže to ste nezačali až v dospelosti, hej? Že v detstve vám nebolo dopriaté, tak teraz. Nie. Dobre, a prosím vás, ja to tu samozrejme akože zľahčujem, aby ste potom vynikli. Čo je na tom sánkovaní, vy nám to iste poviete, také práve že zložité, ťažké. A my to možno netušíme. Tak v prvom rade ťažké postaviť sa na štart, pretože... No lebo sa klže a môžete odštartovať neviete kedy, áno, ja viem. Samozrejme, ale tá dráha je... To je ľad. No. A samozrejme, nemusíte nikdy vedieť, ako to s vami dopadne dole, takže... No ako, to korito vás vedie, normálne, vedie. To tam nastúpite, dolu vás to vyklopí, no čo? Nie je to až také, čo? Celkom. Nie, samozrejme, v sankovaní najdôležitejšie je to, dostať sa čo najrychlejšie dole. No tak áno, to som postrehol. Takže celý výkon je hodnotený časom. No áno, aj toto mi je jasné. A ten pretekár sa vlastne svojim pričinením snaží o to, aby tam bol čo najskôr. Takže... Ja viem, že teda pochopiteľne ešte v niečom musia byť špeciálne aj tie sánky profesionálky. Teda. Viete mi povedať, čím sa líšia od takých tých bežných, na ktorých vynikáme my, tigri zasnežených svahov? Tak myslím si, že málo kto na Slovensku, pretože málo pretekov sa u nás dáva v televízii, má vôbec predstavu, ako sa ani vyzerajú. No počkajte. To vás teda s dovolením, láskavým preruším. Tiborko, prosím vás, môžete mi posunúť tam ten stroj za vami, čo je? Ja by som predsa len... Áno, ďakujem. Ďakujem pekne. Pretože nie je pravda, že ľudia nemajú predstavu. Mám tu aj figuranta. Takže to zase, že by sme nevedeli. No, pozor, toto je ten tátoš, to nie sú anonymné stane, na ktorých my dvaja roky sme vynikali a vzbudzovali údiv, hrôzu i závisť tu na Bratislavskej Somárskej lúke. Neviem, no, tak pozor, to nie je pomenované podľa nás. To už bolo dávno, to je dávno, to už dávno. Takže v čom si myslíte, v čom je horší tento stroj od toho vášho, Jaroslav? Mám pocit, že na týchto sánkach by to moc nešlo, pretože... Ako? Ja, no, to ide stále, akurát, že je pravda, že momentálne nie je snehu jednak. A čo si sa porobilo s kormidlom? Idú furt len doprava. Ja neviem. Nešlo by to dolu svahom, dolu tým ľadovým korytom? Ono by to šlo dosť rýchlo, ale no, mám pocit, že by boli neovládateľné. Takže to by bol asi najväčší problém. Ako veď, predsa mám... Ne, všimnite si, poprvé, ten úchop, to by som zobral detail, áno, to je on. Toto, a teraz, jednak teda pety tvrdorihujú snehovú pokrývku, áno? A tu, týmto pádom,
Viete si aj predstaviť moju úlohu a to, ako som za každým dopadol, lebo ja sedím vždy za Petrom. Tak už to, potom už nesedíte. No, ako náhle chcem trošku zvýšiť koeficient C, áno. Tak... No, tak to dopadne, skrátka. Takže, Peťo, dobre, nechajte, ja ďakujem za zdemonštrovanie. V čom sú naozaj, aspoň takto slovne to skúste opísať, tie sane pretekárske, profesionálne, okrem toho, že stoja určite viac ako 200 korún, hej? V čom sú špeciálne ešte? Tak dôležité, ako som spomenul, tieto nie sú moc ovládateľné a tie naše sú. Možno, že to v televízii tak nevyzerá, Počkajte, ale... to ja nehovorím o boboch. Tie majú kormidlo, brzdu, aj toto má kormidlo, nejaké riaditeľné prvky? Má to riaditeľné prvky nohami, ručkami a ramenami. Samozrejme, že to nevidno v televízii, ale to riadenie je dosť podstatné a vďaka nemu sa líši dobrý pretekár od toho horšieho. Aha, takže to má aj nejaké také, že... Tie nože sa nejak nakláňajú, hej? Škoda, že som ich nepriniesol, majú 23 kg, je troška sú náročné na prepravu. No tieto majú viac, čo sa ja s nimi natrápim. Teda, no, nič sa nedá robiť. Vy máte, viem, že aj nejaký výstroj používate, ktorý vám umožňuje byť lepším, rýchlejším. Tak napríklad, toto je obuv. Moja mama mi strašne nadáva, keď dávam topanky na stôl. Ale toto... Prosím vás, normálne, nič, ani podrážka nejaká špeciálna, keby ste mali obuté toto, v čom ste teraz, tak aký je rozdiel? No približne jednu sekundu. Časek. A sekundu by ste boli pomalší, keby ste... Čo je približne 30 miest. Takže toto je, to je aerodynamické také, viete? O 30 miest by ste boli vzadu, len kvôli tomu, že papuče zlé? Áno. A na boso? Čo? Tie papuče majú predsa len lepší tvar ako tá noha, takže lepší tvar. No, menej to bolí pri prípadne. A napríklad plocha, ja mám plochu, to je výhoda? To asi nie. Nie, čo? Ja mám také k televízoru. No vidíte to. No lebo on, keď prídeme do sánkovačky, on sa nevyzúva totiž. No. A prosím vás toto som si s údivom a obdivom pozeral. Tibor, prosím vás detaily. Toto sú rukavice, takzvané hrabáky. To sú normálne hroty. Klince tu, s tým sa, ja viem, odrážate od štartu, však? Áno. Áno, áno. Takže to je tiež pol sekundy aspoň? Tak samozrejme, ten štart je, dá sa povedať, veľmi dôležitý, pretože od neho závisí, ako sa tie sáne rozbehnú. No isté, a to vás nemôže rozplačiť príbuzný. Na to nie sú potrebné len hrabaky, ale aj sila, samozrejme. Aj sila, samozrejme, no isté. No. Ale aj dobré klince tam mať. No a nedá sa nič robiť. Nejaké tie výsledky zrejme máte, svedčí o tom aj túto kopa medaily, toto ešte z juniorského. Toto je tá legendárna, myslím, bronzová z majstrovstie Európy, áno? Prvá kovová. Prvá kovová, aj keď teda je so skla, myslím, no nič, no. Ale je to tretie miesto v Nemecku, kde to bolo? Oberhof. Oberhof, áno. Tam je ten skokanský mostík aj, tuším. Aj. Áno. A toto je, myslím, ešte lepšia, to je striebro. A to je? Odkiaľ? To je z Goodwill Games v roku 2000, hry Dobrej vôle. Neviem, či to diváci poznajú. Ja to poznám, na nich sa vykažete. No a čo? No a tie sa dejú každé 4 roky vlastne a sú... Každé 4 roky. A tam ste boli druhý na svete v podstate. Áno. Vy ste absolútny machér. V takomto korite, ešte raz Tibor, prosím vás, tuto je štart bobovej dráhy, toto sú sánkari. Dobre ukazujem, Jaroslav, hej? Áno, áno. A tuto je proste podoristej celej, vyletiť sa z toho nedá, dúfam. Nie, hádam, nie. A toto je, to je to druhé miesto legendárne. Vy ste ten s tým červeným? Áno. Toto, Jaroslávik, prosím vás, s trofejou, nejakou veľmi dôležitou, to sem nedoviezol z Popradu, lebo má dojem, že Brajzlove sa kradne. No nič. Dobre. Jaroslav, neostáva zrejme nič iné, len aby som vás povzbudil, aby ste sa držali svojich profesionálnych grífov, nedať nič na nás, šampiónov, amatérov. A my naďalej budeme od vás odkúkávať. Tie hrabáky, to musím vyrobiť, to je jasné. Doma, to je, no na ples to nie je, boh vie čo, ale tú tanečnicu aj lepšie udržíte, si myslím. Nie? Prípadne na diskotéku. Na diskotéku, no, tam sa veľa nedrží, no ale na prefackanie je to dobré. Hovorím, a to sa ešte
povie, nebabral sa so mnou v rukavičkách. To ešte nevedia, aké rukavičky existujú. Veľa úspechov, Jaroslav, a teda držte sa aj naďalej. Toto si sa vnedí medzi nás. Typická sánkárska melódia, ktorá nás poinšpirovala k ďalšiemu kroku. No, Jaroslávik nás inšpiroval. Ja si myslím, že máme na čom pracovať, Peťo. Máme. Na sneži a to uvidíte, tie grify. Inšpirujú nás diváci? Inšpirujú, ja? Samozrejme. Stále nám chodia maily, ale nielen, že sa zaoberajú aj našimi výkonmi, teda tým, ako sa tvárime, ako hovoríme. Jasne. Ale aj napríklad farbou scény. Kapelou. To všetko glosujú. Všetko glosujú a navrhujú rôzne drobné zlepšenia. Niektoré mi nepripadajú až tak veľmi ako zlepšenia. Čo? Sedačka zelená, ja hovorím, nie? Nie? Že tá červená nie je veľmi dobrá. Nie je veľmi že dobrá. Že na oči to, ťahá to oči. Ťahá to oči. Navrhujem znížiť jas obrazovky. Dvakrát som to skúsil, výborne vyhovuje. Hneď máte bordovú a nezbadáte. No? Máme tu napríklad... Zdravím, pán Markovič. Peter z KK píše. Áno. Vaša relácia je fakt perfektná, ale niekedy mám pocit, že je v tom málo srandy. Skúste s tým niečo spraviť, lebo niektorých hostí, ktorých si tam pozývate, nie sú vôbec vtipní. Ale to sa netýka pochopiteľne pána Slávika. Prečo si z niektorých nerobíte viac srandy? Bolo by to zaujímavejšie. No, že nie sú vtipní hostia a nerobí si z nich srandy, tak ja tu mám proste vynikať, robiť si srandu z hostia. To budú ešte menej vtipní. To nie, to už som skúšal, to sa dá tak na politiku, na tých sa dá vyzúriť, viete, ale tu mám normálnych ľudí. Takže, vážené diváctvo, MM Show nastupuje, myslím si, že v tom najsprávnejšom čase, čo sa dňa týka napríklad. Mám tu totiž údaj, včera sa skončil legendárny festival v Riu. Toho času, myslím si, náš jediný konkurent, čo sa kvalitnej show týka. A od včera, od popolcovej stredy až do Veľkej noci zavládol pôst. No, zase sa to musím vás opýtať, možno to nie je najdôležitejšie. Zvyknete nejaký ten pôst dodržiavať? Ja držím pôst prakticky stále. Počkaj, ale vážne. Takmer stále. No, samozrejme, tak ja sa usilujem jesť veľmi racionálne. Toto, čo na mne vidíte, to je z toho, že sa nepohybujem, veď stále sedím za počítačom. Mm-hmm. Teraz napríklad som večeral... Tento, čo sme dostali k čaju, áno. Vynikajúca večera, ľahká. Ľahká. Človek nie je potom ťažko. A ja som si myslel, že to ma nemáte rád, alebo že sa tak kyslo tvárite. A to je ten citrón. Mm-hmm. To je takéto prechodné štádium, ale vynikajúce. Takže vy ste zrejme potom aj trošku zastanca čistého zdravotného prostredia. Podľa možnosti najčistejšie. Ale myslím, ako viete, životné prostredie. Životné prostredie. No ja si myslím, že my ľudia viac menej sme najväčšou prekážkou čistého životného prostredia. Jasná vec. Kto iný? Chuderka srnka? No, prosím vás pekne. Nie, v tomto máte vo mne absolútneho nasledovníka. No, ale samozrejme, nie? Prítomné osoby sú vždy výnimkou. No, nie všetky. treba pouražať. On nevedia, koho sa to týka, viete? Vážený, ja si tiež myslím, čo sa týka tých zasvinených morí a miznúcich lesov a toho vzduchu, no, to je samozrejme. Len si myslím, že niektorí ľudia to s tou uvedomelosťou ekologickou možno aj trošku preháňajú. Ja tu mám takých pár údajov. Vo Švédsku špekulujú o tom, čo s našimi telesnými pozostatkami, zdevastovanými, no teda poviem rovno zomretými. Úplne, kompletne. Že vraj znečišťujeme životné prostredie už aj tým, že ležíme v tom hrobe, sa tam vyvalujeme, nič nerobíme, skrátka len tam znečišťujeme, že dokonca aj kremácia, viete, ten dým, že to je znečišťujúce. Ani balzamovanie neodporúčajú, tie roztoky, to tiež je škodlivé. A vymysleli, že jediné, ako načisto likvidovať človeka, je počas zmrazeného stavu tekutým dusíkom ho vysušiť. Ešte potom nejakým infrazvukom ho rozdrviť na jemný prášok. Uložiť toho človeka do schránky z kukuričného škrobu
A to celé, no dobré, tak si položíte v schránke skukrčinu. No a to celé do plytkého hrobu zainštalovať. A údajne najneskôr za takých 6 mesiacov sa kompletne s tou schránkou premeníte na kompost. A to by mali vaši pozostali príbuzní využiť. Nie, že budú kutrať, kde je vkladná knižka. Tak nie, tam zasadiť rastlinku, kríček, stromček, viete, aby bolo jasné, že do čoho ste sa presunuli, do čoho sa premiestnili. Tá istá Susan, to je prekopnička tejto metódy, by sa vraj sama po smrti rada stala rododendronom. To sú také, ja neviem, no... Peťo, no čím by sa rád stal po smrti lipa, to je dosť blbá otázka, nie? Ja si myslím, strom ste a strom sa obrátite. Alebo máte nejaké lepšie riešenie? Nie, je to tak, máte pravdu. Áno? Tentokrát, hej. No vidíte to? Takže, nie, rododendrón. No, takže to, už len zohnať, čo? Schránku z kukuričného škrobu. Presne tak. Tibora Donovala tu mám ešte, aby som teda ten okruh obehol kompletný. Tibor, ja o vás teda v tomto smere neviem nič, ale vy už za život tam by pripomínate, či si zdravé, urastené. Do čoho by ste vy najradšej premiestnili svoj kompost? Kaktus? Kaktus, ten dlho žije a malo pije. Že by ste výnimočne po smrti už menej? Ako? Áno. Tak toto je, prosím vás, najčerstvejšia informácia od Tibora Donovala. Možno ešte jedna by sa zišla. Donovali sú zjazdné, vy by ste to mali vedieť, nie? Prechodné, okrem trhovišťa tam nesmú. Okrem, áno, skoro celé je to prejazdné. Dobre. Takže toto je informácia pre našich divákov, ktorí nás na svojich nočných nebezpečných jazdách sledujú počas jazdy, teda... Vážení diváci, šťastnú cestu a pozor na tie nebezpečné vyplazené snehové jazyky, milí naši. V ostatnom čase, viete, čo často počúvam? Že vraj. Že to už nič nie je, ako bývalo. Že tá zima, no taká hlúpa ešte nebola. Že to suché leto, to 10 ročia, to nebolo, no táto vláda, to tu nebolo nikdy. Viete? A ja neviem ešte tie záplavy, že toho história nepozná. Ja som si sem kvôli tomu, naozaj kvôli takýmto hláškam pozval človeka, ktorému je história viac ako koníčkom. Je to môj kamarát inžinier Peter Koza. Peter, ty veľmi dobre vieš, skrátka, ako to tu beží už niekoľko storočí. Nie, že by tu tak kontinuálne dlho pretrvával tento môj kamarát, ale vie to lepšie, možno ako mnohý promovaný historik. Naozaj to je tak stále s nami horšie. Naozaj to bolo kedysi vo všetkom, každom ohľade lepšie. Posúď sám, ale pozor na možné šírenie poplačnej správy. No, ono to má dve hľadiska. Jedno hľadisko je tzv. Krátkodobé. Z tohoto hľadiska jednoznačne to ide k zlému. Zoberme si to len tak. Všetko, keď sme boli mladí, sme všetko ľahšie znášali. Všetko sa svetom stalo rúžový, krásny, všetko v pohode. A takže samozrejme z tohoto pohľadu jednoznačne, čím ďalej, tým je to horšie. No. A čo sa týka to dlhodobé hľadisko, to všetko tu už bolo. Mm-hmm. Ale keď už si hovoríme, či je dobré alebo zlé teraz, ja by som si dovolil také malé nazrietie do toho, čo nás dosť často trápi, že dane a platby a také všetké povinnosti, skrátka voči, nazvime to vrchnosti, hej. A pozrieme sa na 15. storočie za vlády Žigmunda kráľa. To nemôžeš pamätať. No ja nie, ale papiere si pamätajú. Mm-hmm. Tak nehovorím, že to bol model úplne všade, lebo tam nebola taká jednota ako dnes, že celoštátny priemer, ale každé to pánstvo malo svoje nejaké špecifiká. Ale nebolo to zase až tak hrozne rozdielne, pretože vtedy ešte mohli sa poddaní sťahovať, takže keby sa tým u jedného pána nepáčilo, mohli ísť druhému pánovi. Takže bolo zvykom v niektorých oblastiach, že napríklad bola robota raz do roka. Raz do roka? Raz do roka. Raz do roka musel ten dotyčný... Jeden deň v roku aj s povozom a so svojou čelaďou ísť a s pánovi odrobiť jeden deň.
A to my musíme 5 dní v týždni. A bolo bežné, že od mnohých ostatných padieb boli títo ľudia oslobodení z rôznych príčin, takže potom vlastne už mali len povinnosť štátny desiatok. Nič nehovor, bolo kedysi lepšie. Je mi to jasné. Peter Kota je slobodný majster šermu, slobodný šermiarský majster, ak chcete, no keďže šerm je disciplína sama o sebe už v podstate historická, študuje a dlhé roky aj učí históriu v mnohorakých jej podobách. Sám však tvrdí, že napríklad šerm sa nikto nikdy za celý život nenaučí dokonale. Tak ako to potom učíš? Nie je to protirečivosť? Povedzme, že do nejakej inscenácie v divadle potrebuješ naučiť koho si šermovať, čo to v živote ešte to nedržal v ruke a o týždene premiéra. Vtedy čo? Tak ono na jednej strane hercovi hodne pomáha to, že netuší, do čoho ide. Takže nemá tie zábrany, ktoré mám, povedzme ja, ktorý sa na to pozerám a myslím si, bože môj, za týždeň. A druhá vec je to otázka trošku aj takého toho fortia alebo nápadu. A to sa nedá zo všeobecniť. To skrátka každý jednotlivý prípad tak treba... Daj príklad, ale špeciálny. No ja poviem jeden taký televízny príklad, pretože je to také veľmi komunikatívne tu na tieto kamery a snáď sa nám to podarí aj zinscenovať. No. Bolo to, ale to už je dobrých 20 rokov alebo koľko, vtedy sa robila inscenácia Nebezpečné známosti, režisér Luther to krútil. S Kukurom, áno. S Kukurom Kukura bol hlavný herec. A jeho partnerom mal byť vtedy ešte mladučký, druhoročiak na škole, čiže vlastne úplne neznámy mladoň, Obšil, teraz už samozrejme renomovaný herec. No a malo tam byť tak, aby bolo vidno, že teda oni konkrétne to šermujú. Čiže nechcel tam robiť režisér nejaké dublerstva a takéto veci, čo je najjednoduchšia cesta, ako to prekryť. Želal si, aby priamo Kukura mohol aj dokonca nejaký dialog snáď povedať počas toho šermania, sme videli Kukuru povedzme, do pol tela a aby sme tušili, že a šermuje s tým naozaj tento Obšil a nie nejaká odzadu iná figura. A tak sme to vyriešili, ale to by som si dovolil, on ten Obšil, neviem, či ho pamätáte ešte, keď bol mladučký, tak on bol taký sa hovorí tak, že tintitko, taký veľmi útlý človek to bol. No neviem, či ho zaženieme za tú chvíľu. No nie, ale použijem, ak dovolíte, nejakú útlu dámu z divákov, útla dáma z publika. No jasné. Jasné, útla dáma z publika, jedna z vás dámy, keď by ste boli takí láskavé, poďte. No, poďte, vy na kraji. No, áno, to... nech sa páči. Poďte. Krajná útla dáma. Je to úžasné. Výborne, ešte aj výška je primeraná. Super. Ja si vás dovolím. Nič dobré vám nečaká, vás nečaká, Petr, nebojte sa. Petr, to je moje meno. Ja som Markovič. Hlavne kresné meno. Petra. Petre, potlesk. Áno, už bol. Dobre. Tak. Poďte medzi nás. Ja si dovolím s vami to zinscenovať. Predstavte si situáciu, že tu niekde imaginárny Kukura. Prečo? Čo som ja horší? Tak, výborné. No. Dubler Kukura. A kamera sníma cez toto plece, tak aby videla trošičku toho poloprofilu Obšilovho. A dali sme už taký špeciálny kostým, ktorý mal tú ľavú ruku normálnu. A pravú ruku, tu si neobliekajte. Mal trošičku väčšiu, ja vám takto dám, toto mi podržíte pekne v tejto ručičke. To je čo, je to nejaká nebezpečná zbraň? To je trošku anachronizmus, to si potom povieme, ale aby som teda mohol zinscenovať túto dotyčnú vec, tak sme to urobili tak, že ja som potom vliezol Obšilovi. Aha, no už preda viem, prečo ženy vyberáš, aha, jasne. Áno. Vidíte to? Ďakujem vám, Petra. Televízia je podvod, vidíte to znova. Ospravedlňujem sa, že ste sa na ňu museli zúčastniť. Takže takto proste sa dá vyriešiť. A nebolo to vidno, samozrejme, že si tam ty. Na instancii nie. Každý by bol prisahal. Samozrejme, bolo to umnosť aj toho kameramana, ktorý nasnímal presne len ten uhol. A tu ten výrez, aby už nebolo vidno ten hrb tam, to moja hlava. Prepáč, ale ty nemáš len šable a kordy a takéto, ten tvoj kufríček rustikálny, tiež o tom svedčí, tam nebude zložená šabla. Ty s tým chodíš všade, ja viem, môžeš to maličko predstaviť, prosím ťa? Ja si dovolím. Čo tam ako schovávaš? Takto, prosím ťa, samozrejme. To bude nejaký tvoj necesér, by som... A to je taký môj necesériček. Pištole!
to sú dve, čiže sú súbojové. Áno, tieto sú súbojové. Ale koľko tu je ešte sersámu navyše? Toto je čo? No zrejme, keď ho nezastrelíš poriadne, tak ešte nie doklepnúť. To je natlkanie guľky do hlavne. Guľky do hlavne, jasné, jasné. Toto je piknik pred súbojom, nie, lyžička? Čo? To je, prosím ťa, pekne. To sú klieštiky na guľky. Ježišmaria, pred súbojom ešte mučíš sa? A tu sa nalie, rozstaví olovo a to sa odlieva, potom sa ustrihne ten naliatok a vypadne z toho. Všetko sa tam vyrába na kulka. Mieste. A tuto, toto je nápušný prach. Nápušný prach, presne. Áno, to ovládam, to ovládam. No výborné, no, to sú veci. A to je pôvodné, nie, replika, to vyrábaš. Replika, hej. Výborné. Ale je to pomerne verná replika podľa jedného konkrétneho páru pištolí, takže... Mm-hmm. Viem, že z času na čas ty dávaš dokopy aj nejaké historické hostiny na hradbách, kde si a tak ďalej. Máš tiež zistené, tiež je to replika nejaká, máš zistené, že čo sa kedysi jedlo, pilo, ako sa to podávalo. Máš to? Tam je totiž to taká vec, že samozrejme tieto všetky veci majú istú dávku štilizácie, pretože my samozrejme, keď napríklad robíme tú historickú hostinu, tak podávame historické jedlá. Lenže skutočná historická hostina mala samozrejme oveľa viac chodov, ako my sme schopní vyprodukovať. No nie, že by sme nevedeli vyrobiť, ale kto by to zaplatil. A samozrejme nedodržiavame ani tú zásadu, ktorá vtedy fungovala, totiž obrus v stredoveku bol taká všestranná pomôcka na stolovanie. To znamená, že na stole neboli žiadne nejaké riady, príbory. Každý mal vlastnú čašu, tu si ale sám strážil. Mal v rámci svojej dýky mal pobočné nožíky, kde mal príbor vlastne na jedenie. Takže keď si ho do obrusu utrel a zasunul naspäť, tak zobral takto druhú čašu. No tak u nás príbory v Číne, paličky, pochopiteľne. Áno. Tak zobral si tú čašu a všetko ostatné, čo bolo na stole z výšky nedojedené, tak zobrali s tým obrusom odniesli. Čiže keď človek prišiel na hostinu, tak spočítal, koľko obrusov je prestretých na stole a toľko bude chodov. No a my dávame taký pozor, aby nekvaplo na ten obrus a tam balili všetko. Tam všetko, lebo ten obrus sa vlastne po tom jednom chode sa zbalil, odniesol. A rovno k prasaťu. No najprv jasne. To ešte preriedili služobníci, no, počkaj, potom žobráci a tak. No áno. A potom poberali. Automatická práčka. No počúvaj ma, to znamená, že ty, ja ho preskúšavam vždy takto, samozrejme vždy ma zvládne tento človek. Ty vieš, čo sa... Napríklad, konkrétne, budeme konkrétni, čo sa pilo, aké víno sa pilo napríklad v okolí Modry pred 1500 rokmi? No, tak to pred 1500 rokmi asi nevie nikto, čo sa pilo na okolí Modry, pretože na to neexistujú, nie. Na to neexistujú totiž žiadne záznamy. No, lebo keď ľudia si vypili, tak nevedeli písať už, to je samozrejme. A tam je hlavne ten problém, že v tom čase sa traduje, a neviem do akej miery oprávnenie, že všetka táto vinná kultúra prichádzala z Ríma, z antického Ríma. No. A do akej miery to boli skutočne nejaké odrody, ktoré priamo Rímania doviezli, alebo ktoré od nich tí barbari odkúkali a nejak, to by som povedal, im urobili nejakú priemyselnú špionáž a pestovali to, to je veľká otázka. Do akej miery to bolo naozaj len dovezené víno. No. Ja viem, ako to obrátiť na pravú mieru. Vidím, že v tomto malinko už ako si nie celkom istý a ja ti viem doručiť oponenta. Peťo, čo sa vína týka, je to pre mňa kapacita číslo jeden, náš jediný slovenský profesor enológie, to znamená vedy o víne, pán profesor Fedor Malík. Tak Peterko za pištolami a vy so šablou, pán profesor? Neboli sme dohodnutí, ale chystal som také malé prekvapenie. Počkajte, to znamená, že vy tiež tak trošku medzi nich patríte, alebo ako? No, pozrite sa, že... Šabla, ozajstná. Riadna šabla, čo vravíte? Pechotná šabla, zhruba model 1800. No, ale to je zaujímavé, že najprv prichádzate so šablou a potom s vínom. U nás to býva opačne, viete? No, tá šabľa má súvis s vínom. Má ako má s vínom? Nie je z toho 17. storočia, či 18. No tak môže byť konca 18. Okolo 18. bola vyrobená v Poľsku za 100 eur a používa sa na otváranie šumivých vín. Otváranie. Špeciálne táto na otvorenie kavy. Čo? Kava je katalánske šumivé víno. A to čo? Zátku? Pekne ju. Vážne? Zatvoriť.
Ale nemá to... tu niekto šampanské? Nie, to dnes robiť nebudeme. Nebudeme, čo? Už aj preto, že sa škrobia a nikto nedoniesol, pochopiteľne. No nič, no tak... Pán profesor, vy ste počuli tu Petra Kozu. No porozprávajte sa ako odborník s odborníkom. Čo na tom vyjde? Čo na tých Rimanov? Čo v tej modre okolo tých 1500? Máte veľké rezervy. On bol taký opatrný voči vám. Ten Viniš Hroznorodý sem doviezli pred Rimanmi. 700 rokov. 700 rokov starí Kelti. Starí Kelti? Starí Kelti. Vraj rímski spisovatelia vraveli, že bolo to víno, ktoré sa nedalo piť. Bolo príkre a kyslé. A to pravé víno pod Malé Karpaty donesli až Rimania. No to príkre, kyslé, ono sa to sem tam ešte zachovalo. Ja si myslím, pozor, nie je všetko víno, len to, čo vy degustujete, pán profesor. Tu sú všelijaké. No také víno mal rád i Jan Smrek. Príkre a kyslé. Také miloval, také ho inšpirovalo. Predstavte si. No, takisto ste prišli s kufríkom. Môžem poznať vaše zbrane? Áno, prosím, ten kufrík nie je. Takový. No, vyzerá trošku iný, trošku samozrejme. Trošku inak, my ho otvoríme a tie zbrane sú sklenené. No, hele, to sú pohare na víno, Tibor. Neviem, na aké víno konkrétne, lebo nie je to ani na biele, ani veľmi na červené, skôr na biele by som povedal. Že by na ružové? Svet vína má celkové 49 kategórií a tento univerzálny pohár je pohár je medzinárodného úradu pre vinič a víno. Čiže to môže byť aj na také, aj na také. Od suchého, bielého, aromatického, nearomatické, až po likérové, po grécku mistelu, čokoľvek z toho môžete piť. No, už len aby sme si hádam naliali aj čistého vína. Viete, len ja priznám sa, vo vašej prítomnosti by som si to nejako veľmi netrúfol, pán profesor, pretože ja už len, ja viem, u takéhoto znalca, ktorý už pochodil asi 100 súťaží medzinárodných, degustačných, a ja neviem, čo to... Už len chytiť fľašu by som sa bál, že uchytím nejako nesprávne, už ja nehovorím odzátkovávať. Pozor, tu je na to, tak moja stará mama hovorila, ser sám. Vývrtka, pozor, to nie je len v letectve, to je aj vo vinárstve. Vývrtka, tuto je zátka, teplomer, to treba aj merať, ináč nepijete. Áno, samozrejme. No tak to by som si veľmi nevypil u nás. A tuto ako klobúčik nejaký... Strieborný. Nejaká je zátka. Strieborný klobúčik. No iný by som nebral ani do ruky. Krásne, naozaj to nádherne vyzerá, toto je... To tu Jaroslávik zabudol, alebo to vyzerá byť iné vyznamenanie? To je čo? Pán profesor, to je vaše? Áno, áno. Áno, ja tu mám napísané, Malík, som to na to napísal, nožíkom vyril. Čo, to je od tých Francúzov? Áno. To je najvyššie francúzske vyznamenanie pre znalca vína? Nie, asi. Najnižšie. Najnižšie? Najnižšie. Ak dožijem 20-30 rokov, tak si hanem hádam aj najvyššie. To je najnižšie. Čiže ich tých kategórií asi viac. Mm-hmm. No, neviem, dá sa na túto tému nájsť niečo aj na internete? Existujú aj nejaké víno? To je čo toto, prosím? Toto je porovnanie švajčiarského armádneho nožíka, ktorý je hore, ano. A ruského armádneho nožíka, ktorý je dole. To sa mi páči. To už je nápadík naozaj. Ako by asi vyzeral, pán profesor, slovenský armádny nožík? Ja si myslím, Vareška, stlačiť zátku dolu, nie? Ja neviem, tá armáda sa decimuje, je stále menej a menej. Vlastne áno. A korhelov z armády vyhadzujú, takže hádam, to v slovenskej armáde ani nebude potrebné. Pán profesor, vy síce nie ste len taký akože nad všetkými ako znalec a degustátor a len také akože biele golieriky, vinohradník, pestovateľ, on dorába víno, on to vie od tej piky, ako sa vraví. No, napriek tomu, ovládate ešte, poznáte vy Slovákov, čo sa pije, ako sa pije, či je to lepšie, či je to horšie. Viete, my už vieme, že ten rezeň si nedáme len tak na stôl, na papier, alebo no, sem tam aj to. Ale stále ešte aj pomerne dobré víno, šup ho do horčičáka. Ja myslím, že to sa nerobí. Nie? Pamätáme si to. Ak nie z fľaše. Nie, tá kultúra...
vína kultúra na Slovensku, najmä po Nežnej, pokročila. Vieme sa slušne napíť a vieme sa napíť aj slušného vína. Musím si tu Slovač zastať. No už len vďaka asi otvoreniu hraníc. No dúfame, že to prenikajú sa. No isté, konfrontácia kultúrnych vín s našimi, všetko to súvisí. Je pravda, pán profesor, že víno je strašne zdravé? No, neviem, či strašne, ale rozhodne je zdravé. Je. Lebo mne hovorí... Len treba si položiť otázku, či biele, alebo či červené. To je rozdiel. No, ja uprednostňujem červené, pán profesor. Vraj, to je zdravšie. Dožijete sa vysokého veku. Ďakujem pekne, však už sa aj stalo. No, ja len... Mne to potvrdili aj lekári, viete, že je to zdravé a že pochopiteľne množstvo to vedie tú mieru. Myslím, že nie len v pití vína, vo všetkom asi poznať mieru. Takže čo je ešte zdravé? Koľko? Vína, koľko denne? Francúzsky paradox, ten funguje 12 rokov, takže 2-3 deci vína denne. A najlepšie večer. Nie ráno pred tým, ako sa dáte do auta. To sa neodporúča. No nie, tak ja som ešte ráno nevstal, takže to sa mne nemôže stať. No, mne, viete čo, ale... Vy ste vášmu šoférovi zamorili v aute vzduch. Nie. Môj šofér má voľno už asi 10 rokov. Mne potvrdili lekári, že je to pravda, že víno je zdravé, lenže oni to nesmú veľmi propagovať, pretože, viete, pán Markovi vždy mi hovorí, ako je to u nás s tým nasávaním a odporúčaním a nesmieme a tak. Samozrejme, ja na to vždy hovorím, stačí sledovať volebné preferencie a viem, ako málo ľudí na Slovensku v triezvom stave momentálne. Ale máme zase šťastie, že vysielame v túto pomerne neskoršiu hodinu, takže ja si myslím, že všetci takí tí korhely, o ktorých nám nejde, sú už dávno na mol a tých nemôžeme negatívne ovplyvňovať, nie? Takže by sme... Ja tu dokonca mám taký citát. Vy ako profesor chemik, biochemik, budete vedieť, to odsúhlasiť, či nie. Víno, najmä červené, obsahuje niekoľko desiatok účinných látok, ktoré chránia srdce a cievy. Zo známych antioxidantov vo víne je najznámejší resveratrol ako prírodný antifungicíd a tak ďalej, že to funguje proti infekcii. A je zaujímavé pre slovenské víno ten fakt, že horšie poveternostné podmienky spôsobujú, že obsah toho resveratrolu je vyšší ako v iných vínach. Možno nie je také dobré, ale zdravšie. Francúzi by sa sa mohli liečiť chodiť. Viete? Nie len do Piešťan. No, mračíte sa? Čítam mračiť ďalej. Nie, v Pezinku vraj sa ľudia bežne dožívajú 80-90 rokov, len preto, že potroške popíjajú červené víno. No, povedal by som, že vyššieho veku sa dožijú Račania a Skaličania. Tí majú viacej červeného. Viacej červeného vína. Pezinko je viacej bielého. Francúzi sú pri interpretácii zdravotných účinkov červeného vína opatrnejší. To, čo si nedovolí Francúz, si dovolí hrdý Černohorec. Tí prví, poprvý raz, pred 20 rokmi na etikety svojich vín napísali, že je to vínom pro cordem, čiže víno na srdiečko. No, a to je práve ten spomínaný resveratrol, ktorý spôsobuje, že srdce máte zdravé a dožijete sa vysokého veku. Áno. No pokiaľ ma netrafí inde. Pochopiteľne. Lenže zase zaprisáhaní nealkoholici tvrdia, že to isté je aj v ovoci. Bobuľovi to má tak, že netreba toto propagovať. A prečo víno, keď môžeme aj inde tieto účinné látky získať? Dobre, a víno je čo? Víno je kvapalné ovocie, veď pochádza z hrozna. A tá moderná technológia sa snaží pretransformovať všetky tie zdravotne dobré a účinné látky ľudia. Do vína. Že je tam 10% alkoholu, to vám vadí? A mne? Nikdy v živote. Dokonca ľudia sú takí prešíbaní. Ja som počul, že aj čokoláda, viete prečo zdravá? Kakaový bôb. To je zelenina. Zaváhali sa. Je to tak. Čokoláda je zelenina. Treba viacej zeleniny jesť. No, je to v jednej skupine látok, ktoré sú účinné a ktoré sú zdravotne prospievajúce organizmu. Tú čokoládu a tú kakao, to vycítite i vo víne, v červenom víne. No, to však. Sú... No, tak hovorí sa.
Viete, teraz ja neviem, aký vy máte názor na politikov, že ako všetci ostatní, oni sa snažia nejaké dane nám uvaliť na to víno. Myslím, že sme ich zvalcovali a nehrozí. Drvíva väčšina z nich víno má, víno obľubuje, takže daň, 25% daň z vína. To už, dúfam, neprejde, hej? Už to neprešlo. No, pozor, oni všeličo vystrájajú, ale my máme jednak tu na jedného politika, tiež minulobo Václav Klaus. No, aby ste si nemysleli, že proste len Klausa vieme slávnostne uniformovať, máme aj my historické postavy to medzi sebou, ale týždeň čo týždeň sa im snažíme trošku ako znepríjemniť život tým našim politikom. Dnes to bude špeciálny dubbing o majstrovstvách medzi domácimi majstrami kutilmi. V týchto nenápadných priestoroch má prebiehať súťaž o najzručnejšieho slovenského domáceho majstra kutila. Už od rána sa schádzali početní záujemcovia. Nemohli sme predpokladať, že takýto nebývalý záujem bude, skoro by som povedal, čo Slovák to domáci majster kutil. Napriek dôkladnému utajeniu miesta súťaže prihlasovali sa rovnako radoví občania, ako aj členovia vlády. Ďakujem ti, že si mi chytil flegu, som si myslel, že sa sem nedostanem. Ja som majsterka v zaváraní. Najlepšie sú moje čeršne, ringloty a trnky. Ako dozorujúci rozhodca súťaže musím priznať, že výrobky našich účastníkov sú pozoruhodné. Víťaza vám však zatiaľ neprezradím. Domácim výrobcom bazénikov bolo k dispozícii vodné delo. Pre najrýchlejšieho kutila sa pripravovala cieľová páska. Ja som tu omylom. Kamarát prihlásil svoje decká Janka, Miška a Pálka. No tak som tu. No. Súťažiaci vyfasovali pracovné odevy, kutilovia pracujúci so železom aj zváračské ochranné prostriedky. A tu sa už čaká na víťaza. Nejako to zvládneš, neboj. Bojí sa. Miky, dostaň ma odtiaľ, to bude hanba, hovorí. Čakám tu na červenú Felíciu, aby mi kolegovia neušli, takže výsledky súťaže už žiaľ nestihneme. O nič však neprídete, keď budete aj o týždeň sledovať MM Show. Každý štvrtok ju vysiela Slovenská televízia. Ja by som bol pomaly možno za to predviesť tú správnu degustáciu. Teda chcem najprv vedieť, či mi nič extra nehrozí, pretože no, pri tých degustáciách vy musíte zvládnuť pekný počet tých vzoriek. To nemôže sa stať, že trošku aj v náladičke skončíte? No, stáva sa to. Ja som človek úprimný a stáva sa to samozrejme. Počas degustácie nie, pretože pripitý degustátor nie je profesionál. Nie je veľmi objektívny. Ale niekedy to svoje povolanie zrovnávam s gynekológom. Pracuje od rána do večera a večer si ide oddychnúť do nevestinca. To je vtip. Aha. S nami je to podobne. Takže nosíte drevo do lesa vlastne. Občas, nie každý deň. Občas, to by bolo únavné. Asi sú iní, čo ho vynesú domov potom, jasné. Čiže, a večer si vyberieme tie najlepšie vzorky a bolo by predsa hriechom tú fľašu skvelého Malbecu z Argentíny nedopiť. Aha, viete, že som na ne narazil zatiaľ. A bol som nedávno v samoobsluhe. No, mám tu zopár vašich úžasných, no víno moja vaše, netuším, zatiaľ posledná, je tak? Tam som sa dočíta veľa vecí, že toto nevysielame 3 hodiny, vážený. Mal by som ako excelovať. Dokonca som tu videl knižku v ukrajinčine, Vinogradstvo, vinorobstvo, da? Kiev. Fyodor Malík, jak prvý autor. Potom som sa tu začítal aj do prekladu, vášho prekladu. Ako je to v originále? Veľmi opatrne ste tú knižku otvorili v strede, pretože keby ste ju boli na začiatku, tak vidím, že je to naopak. Je to, je to koniec, áno. Je to vinárska technológia môjho priateľa Toshihika Tsukamoto, áno, japonského vinára.
A je to v japončine. Nebudem machrovať, je to totižto dialekt z ostrova Hokkaido, v ktorom nie som až tak doma. Mohli by sme sa prehrňať tými knihami, ale mňa to skôr vábi a láka k tej praktickej stránke. Pán profesor, môžeme tu spropagovať aj to vaše víno? Že by sme načali už... Pane Rybníček nám to dovolil? Ja vám to dovolím. S pánom Rybníčkom sme až zajtra to zvládneme. To zatiaľ vytrávime. No to ja som si dovolil doniesť ešte aj nejaké historické nádobička. Ty máš tiež na to? No poď sa. Tak profesor príde zo šablou, ty zase... Počkaj, k tomu prídeme. Dobre, tak ja by som zatiaľ... Takto dochytajú Francúzi, mám pravdu? Tak frajerský Francúz. Len už to neviem položiť teraz. Takže biele či červené? Tak ja by som prosil červené. Tibor? Nemôžem. A vy ste v robote. No, tak no, nebol by som rád, keby to nebolo ostré. Skrátka, áno, som nerád tupý na obraze. Si? Áno. Pán Kozaj, vám trošku? Ja by som skúsil snať to biele. To biele. A čo to máte za špeciálne nálievky, prosím vás? Ale maličko, lebo v televízii to sledujú aj priatelia policajti a dolu na križovatku už budú čakať. No tak teba určite. Teba prehliadnúť, to by som ako... Čo to je za nálievka? To tam nebolo predtým? To je dnes bežné v praxi. Je to dánsky vynález, špeciálny No Drops. Ukážte nám to sem. To je normálna takáto? Áno, ale nie je to inoxový plech. Je to materiál kremičitý, zakrútite ho. No Drops to znamená ani kvapka navyše. Ani kvapky. Vidíte to červené, nepotrebujeme. Áno, tak ja by som... Áno, tak jasné, že... No a je tam tá čokoláda a je tam to kakao. Sú tam tak vidíte, empireumatické vône. Ja už tiež nie som v práci. Počkajte. A pardon. Počkajte, moment. Biele či červené? Červené, proste. Toto si viem. Viete, čo práve na mátom to vzrušuje? Každý mi hovorí, sú také tie poetické vyjadrenia. No je tam čosi černíc, je tam tá čokoláda, je tam lupeň, ruže, aj maličko škorice a ja furt len to víno cítim. Ale Milan, toto by som ešte bral, ale keď akože taká nejaká špeciálna príchuť je popisovaná, že zemitá alebo suchá... To už je trošku tak, akože ďalej než maliny. Je to Cabernet Sauvignon. My si doma štrngáme, to je blbosť, čo? Pardon, no ja neviem, no, tak sú aj čosi kriglami. V Devínskej Novej Vsi sa tiež robí víno. Ríbezňové. Aj občas, oni videli niekde, že sa robí aj hroznové, takže dorábajú aj vinič normálny. A práve teraz, keď som tuto prišiel, tak mi náš produkčný povedal takú historku, keď hrali niekde na svadbe a nejaký stričko ich tam núkal vínom a spýtal sa ich, že no tak co chlapci, chúci vám? A ten basgitarista tej skupiny, náš spoločný priateľ Vlado, ho chcel nejak uctiť, tak povedal, stričku, ja sem ešte špatné víno nepiju. Pozor, Peter je tiež degustátor, akurát on je na whisky, koňaky a tak, takže v tomto vynikáme rovnako. Poučený kvalitou devínskeho vína dal sa na iné nápoje. Áno. Neviem, Jaro, športovci, vy máte po sezóne, biele či červené? Biele by som prosil, pán profesor. No, a ty teraz povedz, ty si tam doniesol veľmi špeciálne zase poháre. To je taký maličký pohľad do vývoja picích nádob. Akých nádob? Picích. To som nepočul. No, to sa zapíja k pice. Neviem, to by bolo asi hlúpe, takže asi picích. No, pijanských. Tak toto je, v tejto chvíli je to takzvaný piroch. Ja si toto dovolím odložiť na chvíľočku. Piroch? Pretože sa z neho dá piť. Nalie sa tam patričná dávka, to tak vyzerá na 70 liter. Ano, slovo sa pijávalo, to je pravda. A potom, keď sa to takto, akože už keď je to prázdne, tak sa to štupluje aj z toho trubiroch. Toto je trubiroch? Konečne viem, k čomu ma prirovnávať. No, dobre, a tento? Tak tu by som si, pán profesor, dovolil povedať, že toto neschválite, pretože jednak ako farbu ohodnotíme a cínový pohár, to možno aj nezdravý. Hrúza je to. Všakže. Peťo, ja musím povedať, nehňavaj sa, v tomto štádiu si neoslnil.
Ja ako kamarátovi ti poviem, no nie si v tomto odborník. No, pán profesor, sadnite si, dopijete si. Tak ako, ja som sa sice neštilizoval ako odborník na víno, ale to, čo si povedal, tak to je skutočne sprevinenie proti mojej cti a to musím okamžite strestať. Tým, že som ťa veľmi potupným spôsobom som ťa teraz urazil, tak ma musíš vyzvať na súboj snáď. Vyzývam ťa na súboj. Výborne. No, daj šablu. Ja počkaj, máme pištole. Vybavený. Ktorú môžem? To bude akože súboj, vážený. Pozor. No, ja ťa trošku aj pristrojím, aby sme boli trošku v štýle. No isté. Čo to? Moment. To si musíme vyloviť. Jo, ty máš pripravené. No isté, nech si nejaký dandy. Áno, jasné, samozrejme. Aby si mal do čoho mieriť, je mi jasné. Jasné, jasné. No, a teraz čo? No, a teraz pozri sa, postavíme sa k sebe chrbtom. No, to netrafím potom. Najprv sa postavím k sebe chrbtom. Najprv. Potom už a budem potom sa otočím a zblízka šup medzi oči. Otázka, natiahnem ti to, alebo natiahneš si sám? No, natiahneš, ak to je jedno, nie? Veď to je ako... Nabité. No. To je normálne, akože nabité. Od tejto chvíle pozor. Ježišmarie. Počkaj, tak ja som tak nemyslel. Vieš čo, môžeme ešte prefackať, mne je to jedno. Už na javisku nemôžeš cúvnuť. Postavíme sa k sebe chrbtom. No ja viem, tak však... Poď, chrbtom. No. Ale no, už súboj netreba, hádam až tak veľmi. Treba. Akurát tie keď pravidlá začnem povedať... počítať, tak vykročíme. Keď začneš počítať, dokoľko? No, budem počítať do 5. To no, ja počítam so všetkým radšej. Pečo, nikam nechociť, si taký príjemne teplý. O chvíľu bude jeden z nás pravdepodobne studený. No, ale, prestaň. Takže, no, počítam takže. Do 5 a čo, číslo to krok. Jasné, no, tak jasné. Ideme. Raz, dva, Milan, tam. Si nepovedal, ktorým smerom? No, potrebujem vytvoriť od seba vzdialenosť. Jasné, takže, dovolíš, začneme znovu, áno? Takže. Raz, dva, 3, 4, 5. Môj sekundant ešte, som ti ho nepredstavil. Ešte je čas na zmier, prosím vás, nerobte to. Naozaj. No, v tejto chvíli už je príliš neskoro sa zmierovať. Áno, pozor! A ty nič? No kam si to mieril pre Boha, že to je môj posledný pištan. Vážený, nič sa také nestalo v podstate. No čo, tak s počítačom viem aj ja. Takže treba povedať, milí naši prizerajúci, sa dosť dramaticky sa skončila dnešná mem show, ale to len preto, aby sme o týždeň ešte to napätie vystupňovali. Ono totiž možno príde aj kúzelník. A asi aj trošku prehodnotíme tento dnešný pitný záver, aj to je možné s odstupom času, pochopiteľne. Boli to dnes páni Jaroslav Slávik, Fedor Malík a Peter Koza, čo nás potešili svojou návštevou. Ich a vás všetkých ostatných vyprevádza LP Orchestra. Takže dovidenia a napriek všetkému dobrú noc.